referenda. Nech sa páči, páni. Ďakujem pekne, dámy a páni. Priznám sa, že už tak 15 minút rozmýšľam, ktorou témou začať. Či začať tým, čo je aktuálne a dôležité pre ľudí, aká je momentálne situácia na hraniciach a čo sa deje vôbec na Slovensku, alebo začať rozhodnutím Ústavného súdu, ktoré bolo oznámené pred niekoľkými minútami. Ale dám prednosť aktuálnosti a časovej osi, pretože dnes sa ľudia trápia na hraničných prechodoch a myslím si, že oprávnene kritizujú prístup vlády Slovenskej republiky, ktorý táto vláda zaujala vo vzťahu k ľuďom, ktorí sa rozhodli nezaočkovať a ktorí sa postavili na stranu tých ľudí, ktorí tvrdia, že chcú s covidom bojovať iným spôsobom. Dámy a páni, veľmi stručne a veľmi jasne. V piatok minulý týždeň bola schválená vyhláška Úradu verejného zdravotníctva a bola zverejnená vo Vestníku s tým, že táto vyhláška nadobúda účinnosť 9. júla. Táto vyhláška Úradu verejného zdravotníctva zavádza povinnú karanténu v prípade, že sa vraciate zo zahraničia na územie Slovenska. Táto karanténa má trvať 14 dní. Môžete z tejto karantény sa dostať len vtedy, ak na 5. deň predložíte test PCR, ktorý potvrdí, že túto chorobu nemáte. Táto vyhláška rovnako spôsobuje veľké problémy tzv. Pendlerom, teda ľuďom, ktorí chodia za prácou za hranice, alebo naopak ľuďom, ktorí žijú v zahraničí, hovorím teraz o slovenských štátnych občanoch, a chodia za prácou na vlastné územie. A už vôbec nerieši táto vyhláška problém ľudí, ktorí sa nemôžu dať zaočkovať zo zdravotných dôvodov. Dámy a páni, táto vyhláška podľa nás robí z dobrovoľnosti očkovania ilúziu a je v príkrom rozpore s tým, čo hovorí aj rezolúcia parlamentného zhromaždenia Rady Európy z januára 2021, ktorá vyslovene žiada členské štáty, aby nevytvárali žiadny tlak, ani sociálny, ani materiálny, ani iný, na ľudí, aby sa očkovali. Táto istá rezolúcia hovorí, že ľudia nemôžu byť diskriminovaní na báze, že niekto je zaočkovaný a niekto zaočkovaný nie je. Podľa nás vyhláška, ktorá spôsobí a spôsobuje ľuďom obrovské problémy, je v rozpore tak s Ústavou Slovenskej republiky, teraz hovoríme o ustanoveniach, ktoré zakazujú diskrimináciu z akéhokoľvek dôvodu. Táto vyhláška je rovnako rozpore s Európskym dohovorom o ľudských právach, s článkom 14, ktorý takisto zakazuje diskrimináciu a je určite v rozpore aj s Európskou sociálnou chartou, pokiaľ ide o právo na prácu, ak obmedzuje ľudí, na ktorých chodia za prácou do zahraničia alebo zo zahraničia chodia na územie Slovenskej republiky. Máme tu aj vyhlásenia a žiadosti Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá priamo žiada krajiny, aby nevyžadovali od osôb, ktoré prichádzajú na ich územie, dôkaz o zaočkovaní, pretože očkovanie je niečo, na čo má človek právo, pretože očkovanie má byť dobrovoľné, očkovanie nie je povinnosť. Z týchto dôvodov, tak ako sme avizovali, keďže považujeme túto vyhlášku za diskriminačnú a porušujúcu základné ľudské práva, ktoré sú obsiahnuté v ústave, v Európskom dohovore, v Európskej sociálnej charte, sme pripravili, spracovali a podpísali návrh na Ústavný súd. Presne ako bolo povedané, dnes tento návrh odišiel z 31 podpismi poslancov Národnej rady na Ústavný súd a na Ústavnom súde žiadame, aby Ústavný súd konštatoval, že táto vyhláška Úradu verejného zdravotníctva, ktorá zavádza povinnú karanténu 14 dní po príchode na územie Slovenska, je v rozpore s Ústavou Slovenskej republiky. Rovnako žiadame, aby túto našu žiadosť prerokoval okamžite a predovšetkým, aby pristúpil k pozastaveniu účinnosti tejto vyhlášky, pretože je od samého začiatku až do samého konca diskriminačná. Naplnili sme, čo sme povedali, preukazujeme akcioschopnosť našich odborných štruktúr, ktoré máme v strane Smer, sociálna demokracia, aj akcieschopnosť poslancov Národnej rady, ktorí sú v Smere, veľmi rýchlo do 24 hodín pripraviť nielen návrh po právnej stránke, ale zabezpečiť potrebných minimálne 30 podpisov. Uvidíme, ako sa s týmto návrhom vysporiada Ústavný súd.
Chcem len vysloviť presvedčenie, že po dnešnom rozhodnutí ohľadne referenda neodíde na prázdniny a nechá tieto veci ležať na stole, pretože bude považovať za dôležité, aby si sudcovia Ústavného súdu po ťažkej práci oddychli. Druhé rozhodnutie, ktoré dnes predstavil predseda Ústavného súdu Slovenskej republiky. Dámy a páni, 600 tisíc ľudí na Slovensku v rekordne krátkom čase, bez toho, aby sa robila akákoľvek kampaň na zber podpisov, pretože ani nebola možná táto kampaň kvôli núdzovému stavu. Bez toho, aby sme organizovali zberné miesta pred obchodnými domami alebo pred miestami, kde sa zhromažďuje veľa ľudí. V rekordnom čase doslova nanosili títo ľudia podpisy, či už na štruktúry strany Smer, sociálna demokracia, ktorá niesla najväčšiu ťarchu tejto petičnej akcie, alebo na štruktúry iných strán, alebo to poslali poštou na petičný výbor. 600 tisíc ľudí. A to sú ľudia, ktorí len aktívne podpísali petičný hárok. Dajme k týmto ľuďom rodinných príslušníkov, ktorí určite majú často rovnaký názor ako ľudia, ktorí podpísali túto petíciu. My kľudne dnes môžeme hovoriť, že tých 600 tisíc krát 3 krát 4 hovoríme o 2 miliónoch ľudí, ktorí touto petičnou akciou prejavili záujem, aby sa konalo referendum, aby v tomto referende ľudia odpovedali na otázku, ktorá nie je vymyslená. Je to otázka, ktorá tu už bola dvakrát. Dvakrát bolo referendum o skrátení volebného obdobia. Nikto nenamietal ústavnosť takéhoto referenda a chceli, aby došlo k výmene vlády, za ktorou nesúhlasia ľudia a ktorá má historicky najvyššiu nedôveru, aká kedy bola nameraná v dejinách moderného Slovenska. Dámy a páni, Ústavný súd bude dnes počuť všeličo. Bude počuť chvály, ale bude určite počúvať alebo bude musieť počuť aj nejakú mieru kritiky. Nám nezostáva nič iné, pretože vždy sme sa tak správali, len skonštatovať, že berieme rozhodnutie Ústavného súdu Slovenskej republiky na vedomie. Nesúhlasíme s ním, vôbec s ním nesúhlasíme, ale musíme ho brať na vedomie a asi by bolo zbytočné, keby sme teraz tu robili nejaký právny rozbor alebo nejakú právnu analýzu. Čo ma mrzí, a poviem to veľmi osobne, dámy a páni, a to je forma odôvodnenia tohto rozhodnutia. Možno sa bude na mňa hnevať teraz predseda Ústavného súdu, aj pani spravodajkyňa, ale pri odôvodňovaní takéhoto dôležitého návrhu sa nedá koktať. Jednoducho, buď to teda za tým stojíte a tej slovenskej verejnosti to vysvetlíte, že prečo Ústavný súd sa rozhodol ignorovať 600 tisíc ľudí, alebo potom ani radšej nemali ísť na tlačovú konferenciu, pretože to, čo predviedol predseda Ústavného súdu, hovorím o formálnej stránke teraz, nehovorím o obsahu. A čo predvedla spravodajkyňa, vôbec nedáva vážnosť a váhu tomuto rozhodnutiu Ústavného súdu. Ale my ho rešpektujeme a berieme na vedomie. Plne zodpovedná za tento stav je prezidentka Slovenskej republiky. Prezidentke Slovenskej republiky pani Čaputovej nikto neprikazoval obracať sa na Ústavný súd. Prezidentka chcela pomôcť tejto vládnej koalícii, pretože chcela, aby vládna koalícia získala 60 dní, to je lehota, ktoré rozhoduje Ústavný súd Slovenskej republiky, lebo sa domnievala, že situácia sa utíši, že to bude kľudnejšie a lepšie a že keby aj Ústavný súd rozhodol o možnosti konania referenda, že by pravdepodobne ľudia nedošli v potrebnom počte. Ale viete, že dnes je situácia ešte horšia, ako bola pred 60 dňami. Keby teraz referendum bolo, tak nikto nepochybuje o tom, že by toto referendum bolo úspešné. Zodpovedná je prezidentka aj preto, lebo nepostavila Ústavnému súdu jednoduchú otázku. Prosím, posúďte ústavnosť predmetu referenda. Ale podala na Ústavný súd traktát, ktorý napísal partner špeciálneho prokurátora pána Lipšica, v ktorom jasne Ústavnému súdu oznamovala, že nesúhlasí s referendom a že neverí, že suverénom v tomto štáte je ľud. Už ani nebudem opakovať, že používala argumenty, ktoré sa od rána do večera objavovali predovšetkým v jednom denníku, ktorý od začiatku až do konca bol proti referendu ako a takému. My dnes konštatujeme, politicky je zodpovedná za zmarenie tohto referenda pani prezidentka Slovenskej republiky. A odporúčam každému občanovi Slovenskej republiky, ktorý je nahnevaný, tak ako sme nahnevaní aj my, aby to dal pani prezidentke primeraným spôsobom najavo. Dámy a páni,
Ja som pozorne počúval odôvodnenie, ktoré dal pán predseda Ústavného súdu a pani spravodajkyňa. Formu som už komentoval, už ju ďalej komentovať nebudem. Ale povedať slovenskej verejnosti, v podstate, viete čo ľudia, vy nie ste suverénom. A ešte k tomu dám to, že hej, asi takýmto spôsobom dnes komunikovali dvaja predstavitelia Ústavného súdu. A kto je suverénom v tomto štáte, keď nie je ľud? V poriadku, ak má Ústavný súd takýto názor, my to rešpektujeme a budeme sa musieť tejto veci aj prispôsobiť. Nebudem útočiť, opakujem, na Ústavný súd. Za tento stav, za zmarenie referenda zodpovedá prezidentka Slovenskej republiky a bude musieť niesť za toto zmarenie aj politickú zodpovednosť. Prezidentka urobila všetko preto, aby podporila vládu Matoviča, Hegera, urobila všetko preto, aby táto partia, ktorá nie je schopná ničoho, veď to vidíte na dennej báze, čo vystrájajú, aby jednoducho mali kľud a pohodu, aby sa nemohlo stať do budúcnosti, že by ich niekto ohrozil. Ak ľudia zvolia Národnú radu a dávajú mandát poslancom Národnej rady, musia mať na druhej strane ľudia aj možnosť tento mandát zobrať týmto ľuďom v nejakom okamihu. Čo to znamená, že dnes sú poslanci Národnej rady oprávnení a nositeľmi základného ľudského práva na štvoročný mandát? No, s týmto my jednoducho súhlasiť nemôžeme. Musíme reagovať dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je, zvažujeme podania na medzinárodné inštitúcie, už som o tom hovoril, tieto rozhodnutia budú rozhodnutia konzultatívne, ktoré by prípadne medzinárodné inštitúcie prijali. A tieto rozhodnutia prídu v ročných intervaloch, oni neprídu zajtra. Možno o 4 roky sa dozvieme nejaký názor nejakej inštitúcie, čo si myslí o referende na Slovensku. Ďalej počúvame, že teda keď to chceme, že to máme dať do ústavy Slovenskej republiky, aby referendum bolo možné. Ale veď dnes ústava hovorí jasne, že referendum môže byť o otázkach verejného záujmu. Ústava presne hovorí, o čom referendum nemôže byť. Ústava jasne hovorí, že výsledok referenda sa zverejňuje v zbierke zákonov, čiže má silu ústavného zákona. Ústava hovorí veľmi jasne, že platný výsledok referenda je možné zmeniť len ústavným zákonom až po 3 rokoch od konania referenda. Dobre, budeme zvažovať aj tento krok, ale poznajúc pomery v Národnej rade, poznajúc v akom stave je vládna koalícia, je v podstate nulová šanca, aby poslanci vládnej koalície dnes hlasovali za zmenu ústavy, ktorá by zabezpečila, že referendum o predčasných parlamentných voľbách by bolo ústavné, ako o tom hovorí dnes Ústavný súd Slovenskej republiky. Ostro protestujem voči farizejstvu Čaputovej, Matoviča a spol. Pretože všetci dnes hovoria, že oni sú vlastne za referendum a že bola možno aj chyba, že sa prezidentka obrátila na Ústavný súd. Prečo to nehovorili prvý deň, keď sa prezidentka obrátila na Ústavný súd? Kde bol pobláznený Matovič? Prečo hovorí Čaputová občanom, že ako občianka ona je v podstate za referendum o predčasných voľbách? A potom ako prezidentka urobila všetko preto, aby tú Hegerovú partiu a Matovičovú partiu, ktorá kriminalizuje opozíciu od rána do večera, držala pri vode. No a tretia vec je, čo ďalej? Smer sociálna demokracia nebude vyháňať ľudí do ulic. Ale my nemôžeme vylúčiť, že sú tu tí, ktorí sa zúčastnili na referende, na petičnej akcii, ktorí podporovali petičnú akciu, ktorí avizovali, že budú robiť v súlade so zákonom protestné zhromaždenia a možno aj akcie. Smer sociálna demokracia nebude nikoho kritizovať. Nebude nikdy oponovať voči nikomu, kto zákonným spôsobom bude preukazovať nesúhlas s tým, čo urobila prezidentka Slovenskej republiky, čo urobil Ústavný súd Slovenskej republiky. Našim cieľom je predovšetkým odpovedať na otázku, čo s vôľou 600 tisíc ľudí, ktorí podpísali a ktorí dohromady predstavujú takmer 2 milióny ľudí, ktorí chceli zmenu v tomto štáte. Budeme musieť prísť opätovne s myšlienkou petičnej akcie, ktorá bude spĺňať náležitosti Ústavy Slovenskej republiky. Inú cestu jednoducho nemáme. My máme túto povinnosť voči ľuďom. Lebo ľudia chodili za nami a hovorili nám, musíte niečo voči tomu bláznivému Matovičovi urobiť. No tak sme pripravili petičnú akciu. A petičná akcia bola mimoriadne úspešná, treba poďakovať všetkým ľuďom, ktorí to podpísali. Stále nám hovoria, robte niečo vo vzťahu k všelijakým zákonom a vyhláškam, ktoré sa prijímajú. Robíme to. Dávame všetky návrhy na Ústavný súd a v podstate nepoznám politickú stranu v histórii Slovenska, ktorá by dokázala v tak krátkom čase produkovať kvalitné právne podania, ktoré podávame na Ústavný súd. Ale máme aj tretiu povinnosť, a tá tretia povinnosť je, že tí ľudia si zaslúžia aj druhú šancu. Áno, ja zvolám teraz orgány strany a budeme hovoriť o tom,
v akom rozsahu, či to je možné opätovne otvoriť petičnú akciu, ktorá bude viesť predčasným parlamentným voľbám. My si samozrejme naštudujeme odôvodnenie ústavného súdu, hoci z toho, čo povedal dnes pán predseda a pani spravodajkyňa, nikto nevie, o čom vlastne hovorili. Znovu formálne, mimoriadne kritizujem spôsob, akým dnes oznámili toto závažné historické rozhodnutie ústavného súdu, ktoré poprelo právo suveréna národa rozhodovať o tom, či poslanci budú alebo nebudú v Národnej rade Slovenskej republiky. Ak tieto kritériá, ktoré dúfam nájdeme zrozumiteľnejšie napísané v odôvodnení, v písomnom podaní, použijeme a dáme ich do takej formy, aby prípadná ďalšia petičná akcia nemohla byť takýmto hrubým spôsobom zmarená. Suma sumárum, dámy a páni, hovorí sa, že Jura Novit Curia, že súdy by mali poznať právo. Nie som celkom teraz presvedčený, či tomu tak bolo v tomto prípade, ale rešpektujeme toto rozhodnutie ústavného súdu. Plnú politickú zodpovednosť za to, čo sa stalo, nesie prezidentka Slovenskej republiky. A ešte raz žiadam ľudí, nech to dajú pani prezidentke jasne najavo, pretože ona nezastupuje ľudí. Ona nie je hlavou štátu. Ona je dnes jediným reprezentantom Hegera, Matoviča a tieto zločinecké partie, ktorá tu dnes na Slovensku vládne. My ideme ďalej. Máme úctu k 600 tisíc ľuďom a budeme sa správať a pracovať tak, aby týchto 600 tisíc ľudí v krátkom čase sa mohlo znovu vyjadriť a dať najavo svoj názor, čo budú robiť s touto vládnou koalíciou. Toľko z našej strany. Ďakujem pekne.